Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Google testuje novú funkciu pre shopping reklamy, ktorá zobrazuje názov mesta obchodníka priamo nad názvom produktu. Táto lokálna značka sa objavuje v reklamách využívajúcich miestne inventárne feedy a má za cieľ zvýšiť dôveryhodnosť a miestny charakter reklám. Pre marketérov to znamená potenciálne viac návštev v kamenných predajniach od zákazníkov, ktorí uprednostňujú nákupy v ich blízkosti. Pinterest spustil novú spoluprácu s Walmartom, ktorá umožňuje používateľom priamo pridávať ingrediencie z receptov do nákupného košíka Walmart pomocou tlačidla Shop Ingredients pod receptami. Používatelia môžu vymieňať produkty za alternatívy, sledovať ceny v reálnom čase a vybrať si pobočku pre vyzdvihnutie. Funkcia je zatiaľ dostupná v Spojených štátoch pre vybrané recepty. Nová analýza na takmer 4 miliónoch konverzácií s AI asistentmi odhaľuje, že 65% chatov nemá komerčný zámer. Používatelia využívajú AI primárne na tvorbu, brainstorming, plánovanie a učenie, nie na nákupy. Typická konverzácia má len 2 otázky a 430 slov. Používatelia častejšie riešia popredajné problémy než nákupné rady. Instagram spustil v Spojených štátoch nástroj Your Algorithm, ktorý umožňuje používateľom vidieť a priamo upravovať témy ovplyvňujúce odporúčania Reels. Nástroj zobrazuje personalizovaný zoznam tém na základe nedávnej aktivity používateľa, ktoré môžu upravovať alebo pridávať nové. Keď používatelia označia záujem o špecifické témy alebo značky, Instagram môže zobrazovať viac takého obsahu. Google aktualizuje odkazy v AI Mode pridaním kontextových vysvetlení, ktoré objasňujú, prečo je odkaz užitočný a zvyšuje ich počet pre lepšiu použiteľnosť. Pre marketérov sú tieto zmeny pozitívne, pretože podporujú kliky z AI prostredí Google a môžu zvýšiť návštevnosť webových stránok. AI generované recenzie vzrástli o viac ako 1000% na platformách Temu a Shein. Výskum zistil vysoký nárast AI recenzií na týchto platformách za posledné roky. Dramatický rast nastal najmä po spustení ChatGPT v novembri 2022. Na Temu vzrastol podiel AI recenzií na 11%, na Shein na 10%. Facebook zavádza rozsiahle aktualizácie feedu zamerané na jednoduchšie a pohlcujúce používanie. Hlavné zmeny zahŕňajú štandardizované zobrazenie viacerých fotiek v mriežke s možnosťou označovania dvojitým ťuknutím, rozšírenie obsahu na celú obrazovku, preusporiadanie najpoužívanejších funkcií do hlavného panelu a vizuálnejšie zobrazenie výsledkov vyhľadávania. Cieľom je zvýšiť angažovanosť používateľov, pretože hoci Facebook má 3 miliardy aktívnych používateľov, ľudia trávia viac času na TikToku a Instagrame. Instagram používa umelú inteligenciu na generovanie SEO popisov príspevkov, ktoré sa zobrazujú vo výsledkoch Google vyhľadávania. Meta AI automaticky vytvára dlhšie, na kľúčové slová zamerané popisy namiesto originálnych titulkov autorov, čím sa zlepšuje vyhľadateľnosť obsahu. Existujú však aj obavy z nesprávnej interpretácie obsahu a vytvorenia zavádzajúcich informácií. YouTube rozšíril možnosti reklám v Shorts o komentáre na reklamných videách, čo umožňuje značkám lepšie interagovať s publikom. Tvorcovia obsahu môžu tiež vo svojich sponzorovaných shorts pridávať odkazy na web stránky značiek, čím sa zvyšujú možnosti nákupu. WhatsApp oznámil nové funkcie, ako napríklad, že po zmeškanom hovore môžete nahrať hlasovú alebo videosprávu. Pridané sú tiež emoji reakcie počas skupinových hlasových chatov a zvýraznenie hovoriaceho vo videochatoch. Kľúčové je vylepšenie AI generovania obrázkov vďaka partnerstvu Meta s Midjourney a Flux, ideálne pre sviatočné pozdravy. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.